zdravý životný štýl, kalistenika, outdoor fitness. Kalistenika v preklade cvičenie s vlastnou váhou tela, čiže naša posilovňa je len nejaké to zabradlie, nejaké tie hrazdy. Hoci už je vonku poriadne chladno, v Ilave Nemšovej a v Hornej Súči sa môžete zahriať na úplne nových vonkajších fitness. Slávnostne otvorené boli v stredu 26. novembra 2014. Vzácnym hosťom bola skupina Workout Fanatics, ktorej členom je Martin Viedenský, majster Slovenska v kalistenike. Už teraz vidím naozaj záujem rôznych vekových kategórií občanov Ilavy o tieto zariadenia, o cvičenie na týchto zariadeniach. Sme z toho veľmi potešení, my sme sa radi do toho zapojili, sme vďační aj Maske, že Ilava bola vybraná ako jedno z tých troch miest. Outdoor Fitness, ako sme ho nazvali v projekte, bol výstupom z projektu v rámci programu LEADER projekty spolupráce, kde našou partnerskou MAS bola MAS Terchovská dolina zo Žilinského kraja. Hlavným cieľom je rozšíriť možnosti vyžitia občanov, či už mladej alebo aj strednej kategórie, preto sú tu prvky pre všetky vekové kategórie. Vo svete už neviem, kde je miesto, kde by v každom meste alebo v každej dedine nestal nejaký workoutový park. Je to určite dobré pre ľudí, jednak je to zadarmo, cvičiť môže každý. Nám ide stále o to, že aby sa aj jednoducho, aby tí mladí ľudia nesedeli doma za počítačom. Každý deň tu makáme s chalami, celkom veľa nás sem chodí. A je to pekné, že konečne je takto v Ilave, čo si postavili. A chlapci robia aj niečo také profesionálne? Jasné, že také profesionálne robím. Myslím, že je to veľmi pekné. Určite je to priestor pre mladých v tomto meste, aby nemuseli chodiť stále po krčmách a tak. A čo hovoríš na chalanov, na ich vystúpenie? Sú úplne vymakaní. Akože niektorých osobne poznám a musím povedať, že sa zlepšili od nás. Najdôležitejšia vec, začína vždy od základov. Pre začiatočníkov jednoznačne základné cviky, ako sú zhyby, dipy, teda kliky na bradlách, kliky na zemi, drepy, nejaké cviky na brucho a postupne spevňovať celé telo, až potom začať s pokročilejšími cvikmi. Pekný deň prajem a užívajte si svoje perfektne.